Ahojte, vítajte v ďalšom dieli videoblogu. Dneska si niečo povieme. Futbal by nebol futbal bez lopty a bez lopty by nebol futbal, takže dneska si povieme niečo o zápasových futbalových loptách. Mám pre vás prichystané informácie, pikošky, informácie, ktoré možno neviete alebo nepoznali ste, takže ideme hneď na to. Toto je Adidas zápasová lopta, ktorá sa používala vo francúzskej lige 1. Hneď tu mám aj ďalšiu loptu, ktorá sa používa už teraz pravidelne vo francúzskej lige. Je to Kipsta značka od Decathlonu. Môžete vidieť také krásne detaily, že sú tam popísané kluby na tej lopte po stranách. A takéto informácie, to boli prvé dve lopty, ale aby sme pri tom neskončili, takže mám tu prichystané fakt samé pikošky a informácie budú len tak vítať. Zápasová lopta Premier League, ktorá sa používa v zimnom období, keď je nasnežené na ploche. Zápasová lopta, ktorá bola reálne použitá v zápase FA Cupu Manchester United versus Wigan. A zápasová lopta, ktorá bola použitá v Premier League v zápase Southampton. Potom tu mám špecialitky, ktoré mám ešte, jak sa hovorí, v krabiciach. Sú to zápasové lopty, ktoré sa používajú v Lige majstrov. To je jedna. Tu je zápasová lopta, ktorá sa používa v Lige majstrov druhá, sú ešte v takýchto špeciálnych krabiciach. Potom tu mám zápasovú loptu, jedna veľmi dôležitá lopta, hlavne pre Slovensko. Takáto lopta sa používala na majstrovstvách sveta v roku 2010. A potom tu mám ešte špecialitku, ešte 4 lopty. Toto je špeciálna lopta, spolupráca Adidas Marvel, ktorá bola použitá v All-Star Game Major League Soccer. Pozdravujem malinku, od ktorej tú loptu som dostal na narodeniny. A teraz sa vrátime k špecialitkám, o ktorých vám budem hovoriť viacej. Tu je Al Rihla lopta, ktorá sa používa na majstrovstvách sveta. Tú loptu dám nabok, lebo ešte vám o nej niečo poviem. Potom tu máme ďalšiu loptu, tiež Al Hilm, ktorá bola použitá na semifinále a finále majstrovstiev sveta. Ale k tej Al Rihle sa ešte vrátim. A dneska tu máme špecialitku, novinku, zápasová lopta, ktorá bude použitá na majstrovstvách Európy, teraz v Nemecku 2024. Aby som sa vrátil k tejto lopte Al Rihla, bola to vôbec prvá lopta, ktorá použila technológiu zabudovaného čipu v lopte, ktoré použila FIFA v zápase, aby boli rýchlejšie a presnejšie zmerané offsidy. Dokázalo to robiť 500 informácií za sekundu, dokázala lopta prenášať a FIFA mala tým pádom úplne najpresnejšie informácie, čo sa týkalo lopty a prenesenia, alebo respektíve informácií o danej lopte v hre. A takisto bude tá istá technológia použitá aj tentokrát na majstrovstvách Európy. Adidas zakomponoval do lopty čip, takisto, jak to urobil na majstrovstvách sveta. Teraz tá dôležitá informácia, ktorú som zisťoval, tie dotazy som dával viacerým klubom, nie všetky odpísali, ale nie je to podstatné. V jednom zápase je použitý minimálny počet lopt 10. Jedna je v hre, jednu má štvrtý rozhodca, 8 lopt je rozmiestnených po šírke ihriska na obidvoch stranách, ale nie všade to tak platí. FIFA má regulu 10, Premier League má tiež regulu, že 10 lopt v zápase, ale napríklad v Lige majstrov Bayern Mníchov použil až 25 lopt po ihrisku a není tam nikde napísaný nejaký štandard, že musí byť maximálny počet, ale minimálny počet lopt je 10. Čiže ja som bol v tom, že tých lopt je podstatne viac na tom zápase, ono sa to aj môže javiť, ale samozrejme fyzicky v hre je naozaj len 10 lopt. Zápasové lopty sa dajú kúpiť, dajú sa bežne zohnať na e-shopoch, len treba vedieť jednu vec, je to úplne totožná lopta, ktorá sa použije v zápase, ale samozrejme nie je to tá istá lopta, ktorá sa použije v zápase, pretože v tom zápase už teraz od roku 2020 od majstrovstiev sveta sú tam tie čipy, čiže tie lopty si nemôžete nechať, môžete si vlastne kúpiť úplne totožnú, povedal by som repliku, ale je to tá istá lopta, len bez toho čipu. Je možné, že v tých loptách je čip, ja som ich nerozoberal a ani sa to nechystám, ale aby som vám teda ešte povedal jednu vec, táto lopta bude použitá na majstrovstvách Európy a ďalší diel bude o majstrovstvách Európy. Ahojte, držte sa.